Ja vás vítam na YouTube kanáli spoločnosti Hatch House, ktorá je výrobcom modulárnych domov, a v tomto videu si povieme bližšie, čo je to modulárny dom a modularita ako taká. Na úvod tohto videa by som sa vám chcel predstaviť. Moje meno je Milan Šoška. Som majiteľom spoločnosti MS Interior SRO, ktorá je výhradným dovozcom modulárnych domov Hatch House na Slovensko. Poďme si teda povedať, čo je to ten modulárny dom a modularita a ako to chápať a vnímať. Modularitu v podstate môžeme chápať ako určitý stavebný systém a modul môžeme chápať ako taký základný stavebný prvok, z ktorého sa modulárny systém skladá. Teda celé, keď to zhrnieme a povieme si to tak po lopate, tak v podstate z jednotlivých vyrobených modulov si viete vyrobiť celý modulárny systém, to znamená, ktorý môže byť určený na bývanie, firemné zázemie alebo rôzne prevádzky a tak ďalej. Tieto moduly sa vyrábajú v interiéri, to znamená vyrábajú sa vo výrobných halách a až následne po ukončení výroby sa prevážajú a sú prevezené ako nadrozmerný náklad na miesto určenia. Už v podstate jeden modul môže slúžiť ako firemné zázemie alebo na bývanie alebo na rôzne prevádzky, nakoľko môže byť vyrobený v maximálnej vonkajšej veľkosti 15 m x 4,5 m, teda 15 metrov je myslená dĺžka modulu a 4,5 metra vonkajšia šírka modulu. Moduly sú vyrábané vždy podľa priania klienta a jeho požiadaviek, teda klient si povie, o aký pôdorys a akú vybavenosť má záujem a presne podľa toho sa aj vypracuje samotná cenová ponuka. Práve preto sa nedá cena určiť za modulárny dom na meter štvorcový, pretože každý modulárny projekt je úplne iný, je individuálny, má úplne inú vybavenosť a práve z toho sa odvíja cena. A táto cena sa práve hýbe podľa danej vybavenosti daného modulu, ktorú si klient zvolí. Z modulov sa dajú vyskladať aj väčšie stavby, napríklad v tvare písmena L alebo v tvare písmena U, ale taktiež sa moduly Hatch House môžu skladať aj na seba a viete tak vytvoriť maximálne 3 podlažia. Čiže z modulov viete vytvoriť prízemie, prvé poschodie a druhé poschodie. Tá statika tých modulov je navrhnutá tak, aby toto bez problémov zvládli. Moduly Hatch House sú vyrábané teda v podstate ako drevostavby s hrúbkou obvodovej steny 33 cm vrátane fasady, pričom celá skladba obvodovej steny je difúzne otvorená a tieto domy sú bez problémov určené na plnohodnotné celoročné bývanie a vôbec sa nejedná o nejaké sezónne záhradné unimobunky alebo záhradné domčeky, ako si veľa ľudí mylne myslí. Jedná sa o plnohodnotnú stavbu na bývanie. Moduly sa montujú najčastejšie a ich odporúčame montovať na zemné vrúty, ktoré sú dlhé niečo cez 2 metre, pričom jeden zemný vrút má nosnosť cca 4,5 až 4,7 tony. Moduly neodporúčame naopak montovať na vopred pripravené betónové plátne, nakoľko pre drevostavbu je dôležitá vzduchová medzera medzi zemou či terénom, vďaka ktorej je modul zo strany podlahy prevetrávaný. Toto je veľmi dôležité pri modulárnych stavbách a pri drevených stavbách alebo drevostavbách ako celku. Váha takého najväčšieho modulu, ktorý sme si povedali, napríklad 15 x 4,5 metra, je orientačne okolo 20 tón a na dané miesto sa usadza za pomoci žeriavu, ktorý premiestní v podstate modul zo špeciálne upraveného kamióna na miesto, kde sú predom pripravené zemné skrutky. Samozrejme, pred samotným premiestnením modulu na zemné skrutky je nutné si pripraviť siete, teda prípojky, ako je voda, elektrika, odpad, prípadne žumpa alebo plyn. Modularitu a modulové bývanie môžeme zaradiť do kategórie rýchlej výstavby bývania, nakoľko vám ho výroba Hatch House vie dodať orientačne do 2 až 3 mesiacov od podpísania zmluvy a zloženia zálohy. A samozrejme termín dodania závisí aj od momentálnej vyťaženosti
výroby. Modul sa v podstate vo výrobe vyrába a dodáva s kompletne naťahanou elektrikou, vodovodnými rozvodmi, odpadovými rozvodmi a kľudne aj so všetkými doplnkami, ktoré si zákazník vyberie, ako sú vonkajšie a vnútorné klimatizačné jednotky, žalúzie, svietidlá, podlahové kúrenie, termostaty, interiérové dvere a zárubne a prípadne aj komplet zariadené s nábytkom. Takže to je toľko, čo by som povedal na úvod, teda čo je to modularita a modulárny dom. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu, v ktorom si rozoberieme ďalšie veci ohľadom modulárneho bývania a modulárnej výstavby dopodrobna. Majte sa, dovidenia.